Hoci hovoríte, že nie ste, jeden alebo viacero vašich pocitov sa zmenilo na negatívne. Nežiaducim pocitom môže byť hnev, odpor alebo depresia. Možno sa o to nebudete chcieť podeliť s inými ľuďmi. Ale musíte sa hlboko pozrieť na to, čo sa skrýva vo vašom srdci. Jeden alebo viac nevyliečených incidentov môže vyvolať intenzitu vašich nežiaducich pocitov. Ich uznaním môžete začať pozitívnu sebatransformáciu. Všimnite si, že nežiadúci pocit nemusí byť trvalý, pretože to, ako sa k niečomu alebo niekomu cítite, je vždy vašou voľbou. Otvorte teda svoje srdce, aby ste sa lepšie spoznali. Aby ste pochopili príčinu a následok, mnohé aspekty vašich príbehov je potrebné znova spojiť. Čím viac si uvedomujete svoje nežiaduce pocity, tým lepšie si môžete pomôcť k uzdraveniu duše. Zažiť karmu je požehnaním, ale nemyslíte si to kvôli prekážkam vplyvom, zúženej perspektíve a strachu z neznámeho alebo nemožností. Ak chcete získať požehnanie, musíte sa hlbšie pozrieť na svoju vieru, očakávania a úsudok. Je niečo, čo sa musíte naučiť, ako je nechať ísť, vo všetkých aspektoch života. Môžete sa aktívnejšie zapojiť do svojho vnútorného sveta, aby ste dosiahli energetickú transformáciu pre bezpodmienečné zosúladenie lásky. Opýtajte sa sami seba, ako ste upravili svoj život. Navštívte každý z nich a určite, čo môžete urobiť, aby ste to nechali ísť. Pozornosť ľudí zachytí váš dobrý pocit z rôznych dôvodov. V mladosti to bolo z lásky k rodine. Ako čas plynie. Láska sa prispôsobila potrebe vyplniť vašu prázdnotu. Pokiaľ túžite po chvíľke dobrého pocitu, vaše duchovné ja sa neprebudí a uvedomí si, že tento návykový pocit vás vo vnútri pomaly zabíja. Chcete byť na tejto túžbe spoluzávislí po zvyšok života. Ak túžite po trvalej sebaláske, musíte tu uplatniť slobodnú vôľu. Je to realizovateľné. Uvedomenie si svojich pocitov je duchovné prebudenie. Zodpovednosť za svoj pocit je voľba. Preskupenie vašich pocitov je sebatransformácia. Nevýhodou je, že ste svoje vnútro neprijali ako prioritu. Navyše nepatríte nikomu okrem seba. Vydaj teda svoju vnútornú silu a odvahu odmietnúť svoj presvedčivý čin. Všetko má energiu vrátane seba. Keďže váš pocit je príliš aktívny voči ľuďom, pamätajte na to, akú energiu zapájate a absorbujete. Sú isté, ktoré odčerpávajú vašu životnú silu. Ak neurobíte nič pre zmenu, nakoniec vám nezostane žiadna životná sila. Uvedomenie je teda kľúčom k sebatransformácii. Vaša energia je vaša voľba. Pre iné energie musíte nakresliť zdravé hranice. Najprv musíte rozlíšiť, čo je vaše a ich. Miešanie týchto energií môže zintenzívniť nepriaznivú energiu. V tomto prípade musíte oboje uvoľniť, aby ste sa odpútali od ublíženia, pretože podobné priťahuje podobné. Neskôr, keď sa vzdialujete od nepriaznivej energie, tým menej ju cítite. Pretože vaša svetelná energia sa rozširuje, aby ju odklonila. Či už snívate alebo snívate v spánku, jeho informácie môžu o vás niečo získať, napríklad váš minulý život, karmické, podvedomé a nevyriešené záležitosti. Môže sa objaviť duchovné posolstvo a dokonca aj vnútorné vedenie, ktoré vás bude viesť. Mali by ste využiť scénu snov na prinesenie svetla do vašej temnoty na liečenie duše. Oplatí sa prehodnotiť staré sny, že ste vynechali alebo zavrhli ich dôležité zámery. Ak pri terapeutickom sedení používate hypnózu, niečo sa nesprávne vysvetlilo, čo spôsobilo zmätok. V tomto prípade sa pri hľadaní pravdy musíte spoľahnúť na seba.